Tak ahojte, ja vás vítam pri ďalšom unboxingu alebo recenzii na nôž Walther alebo Walther HBF1. Jedná sa o nôž z vysokouhlíkovej ocele, čiže výhoda je, že oceľ je tvrdá, drží ostrie, čo je taká menšia nevýhoda, že brúsenie je trošku náročnejšie v bežných podmienkach niekde v lese alebo tak. Ďalej je to full tankový nôž, ako môžete vidieť. A čo sa týka rukovete, tá oranžová časť je z materiálu G10, to znamená, že je to, myslím, že nejaké vlákna lisované so živicou alebo niečo také. Čiže veľmi silný a pevný materiál. Celkovo nôž je vyvinutý tak, že by mal byť veľmi odolný. Čo sa týka púzdra, púzdro je plastové. Musím povedať, že prvý dojem je taký, že celkom dobre zapadá do púzdra a nemám pocit, že by chcel vypadnúť z neho. Aj ťažšie sa vyberá, takže tak. Čo sa týka púzdra, uchytenia je také nastaviteľné. Tu sú dve šruby, ktoré si vieme premiesňovať a to zavesenie toho noža úplne že otáčať všelijak, aj vertikálne, horizontálne, alebo tak, ako mám ja. Čiže ja to tak nosím na ruksaku, na váku vpredu, takže možno si to ukážeme. A ja ho mám vyskúšaný v lese, skúšal som hlavne iba rezivosť noža do takého hrubšieho dreva, myslím, že celkom aj ostrý prišiel. A rezivosť veľmi dobrá. Čo je také mínus na tom noži je, za mňa, kto má väčšie ruky, sa mu bude trošku horšie držať. Nie je to taký nož, ktorý úplne že padne do ruky, trošku krátka tá rukoveď mi príde, ale dizajnovo sa mi veľmi páči a je taký moderný, v modernom štýle mi príde ten nôž. A taký trošku, je to lovecký nôž, ale zároveň mi budí taký dizajn, taký taktický, neviem prečo. Asi to plastové púzdro to tak robí. Jedná sa o lovecký nož, určený pre poľovníkov, lovcov na čistenie zvery alebo tak. No a došiel v takej krabičke, nič zaujímavé, hej. Celkom pekná krabička, ale nič v tej krabičke nebolo navyše. Ja som si myslel, že niečo tam ešte bude, nejaká nálepka alebo tak, ale nič. Celkom dobrý nož. Cenovka myslím, že je 35 €. Jeho dĺžka pre porovnanie, hej. Ja som ho kupoval za 35, došiel dosť ostrý. Myslím, že výborný nož. A hlavne aj sa mi páči tá farba, čo znamená, že aj keď mi niekde spadne, alebo niekde zapichnem do stroma, proste keď sa budem ísť preč niekde, tak si ho všimnem, nezabudnem na ňo. Lebo keď mám nejaký nož hnedý alebo tmavý, stalo sa mi, že mi vypadol niekde a už som ho nevedel nájsť, alebo som na ňo zabudol a ostal tam v tráve, alebo tak. Čiže výborný nožík. Tu je to uchytenie na ruksaku, ako to mám ja. Čiže celkom, aspoň pre ukážku, ako sa dá uchytiť aj na ruksak, hej. Že ho má človek hneď po ruke.